To čo má byť toto tu, Zex? Nejaká umelecká inštalácia? To sme zakázali toto. My staviame iba sochy. Svetoplukom a ich koňom. Ale kľud, vážený, toto je NVPčko. Názorná volebná pomôcka. Ľudia milujú rekvizity, ukážky, rukolapné veci. Takže, dámy a páni, NVPčkom týchto eurovolieb bude plot. Po tej kampani zajtra čakáme na hranici hory Afričanov. Mám otázku. Áno. To bude fungovať obojsmerne akože? Jak? No, že či sa potom... No čo? Či sa dostanem na nákupy do Pandorfu? Jasné. Ako myslíš, ako... Nie, to bude len jednosmerne, áno? Z juhu na sever sa nepúšťa. Aha, dobre, takže keď pôjdem naspäť, tak bude mať akože problém, hej? Alebo tam bude musieť čakať, alebo tam bude musieť byť v rade potom, hej? Ale však našich púšťame, nie? Našich sme vždy púšťali. Stačí, keď ukážeš ten oný diplomatický pás a prejdeš. Okej, okay, dobre, so dobre. So všetkým, dobre. S koksom, s Vietnamcom a tak ďalej. No. Dobre. Iba som si to chcela overiť. Ja by som tam niekde na colnici nestala ako taká posledná činčila. Takže zajtra to s Milanom testujeme. Pridá sa niekto? Gitka, prepereš aj mne? Už ich mám tretí deň.